Nemôžem. Zober ten strojček, zapni ho a ohol mi vlasy. Najskôr si to vyskúšam len tak. To by bolo super, keby si robil strih. Ale nerobíš ho. Mohla by si byť trochu empatickejšia. Empatickejšia? Už 3 roky si farbím vlasy na ružová, aby som bola zaujímavá a ty mi povieš, že mám byť empatickejšia. Proste chyť ten strojček, odpočítaj si v hlave 3 a začni strihať. 1. OK. Prečo si prestal? Nechceš najprv pánkový zostrih? Najskôr ti zoberem boky a stred ti nechám. Nie. OK, už mlčím. A keď ma nespáli, koľko som nespal dní, a keď ťa netrápi, koľko som prespal chvíľ, dymom sa zálí. Keď sa mi viac už nechce stáť, tak je zabalený s mojimi pocitmi, po chvíli pocítiš ten chladný pocit mi, v izbe zatvorený, správne snažíme sa nájsť. Dúfame, že sme len deti a 4 steny a kúsok nehy. Nehybne dúfame, že sa to zmení. Obrazy, všetky plátna farby zodrali. V skránkach ostali len odkazy. Odkáž mi, čo sa pýtať mám. Obrazy, to sú tie naše odkazy. Obrazom ťa zobrazím, no nie som správny rám. A keď ma nespáli, koľko som nespal dní, a keď ťa netrápi, koľko som prespal chvíľ, dymom sa zálim.